Peter, tak vás vítame ešte raz. Dobrý večer. Na slovenských a českých svadbách ešte stále fičí jede, jede mašinka? Dlouhá noc? Ano a ne. Aha. Záleží, kde hrajete, záleží, jestli si bere Čech Čecha, muž, Čech muža. Slovenku, vnuk vnuka. Čech Čecha. Čech Čecha, vidíš. Nebo Čech, když Čecha. Si bere třeba Češka Američana. Otázka, u nás na Slovensku na každej svadbe, okrem bitky, stalo sa vám niekedy, že to vyzeralo ako tanec a to bola bitka? Nie, ale že či je redový u vás? Viete, čo je to redový? Jo, redový se začína, redový se začína. Vy to teda poznáte. Poď vyberať. Máte takýto redový? Čo je redový? Potřebujeme někoho na Slovensku, kdo by ho uměl, tak jestli můžete, tak bychom vás použili potom. My to víme natočit s kolegom, nebude to lacné. Nebude to také lacné, drahá. Ale v podstate je to veľmi dobrá pesnička, lebo v podstate to je taký prvý vypálny song. Tam sa nevesta prezentuje do ľudového kroja. Čepče nie ľudový tanec. Teraz, redový tanec. Hovoríme, Vladovi, on nevie. U nás sa to hneď do zvončeka, hneď pri dverách. Prikrytý je tanier, aby nebolo vidno, koľko sa dáva. Tam ale každý musí prísť a dať niečo toho taniera, nejaké peniaze, aby si mohol zatancovať s nevestou. A sedá sa teraz tá kapela podľa toho, kto s ňou tancuje, tak spieva Mladý z mladú tancuje, alebo Otec z Zivku tancuje. Alebo Vlado, čo hľadá nové bývanie, tancuje. Hej. A oni to spievajú, tá kapela. Šoko z mladú tancuje, Čeky z mladú tancuje a tak ďalej. Alebo že mladá nechcela kapustu jesť, aby nemala kuriť a tak. Nechcela jesť kapustu, aby nemala kapustu a tak ďalej. No a teraz už máme svadbu. Toto všetko u vás funguje. Keď sa dotancuje, tak dostávaš potom vypiť. To funguje u vás. Tak. A zoberie si kolačik a za to máš nejako love. A potom unesú nevestu a o týždeň ju vrátia. Ju vrátia. Áno, alebo stáva sa, že ju... Ju chcú uniesť, ale ju neunesú. Tak ju neunesú. No, stáva sa, že ju unesú, ale nikto ju nejde hľadať. Čo je veľký problém. Ale to sa stáva. Ako, nám sa to proste stáva tady to, no, že unesú nevestu a nikto ju nejde hľadať. A... Ona sa potom vráti. Po dvou hodinách potom zistí, že, no, že nikomu nechybí, ale musí hľadať. To musí byť potupné, keď nevesta sa vráti sama. Že tak to sa ešte nestalo. Tak som sa musela aj sama. A nejaká špecifická svadba, na ktorej ste boli? My hrajem, sem tam pro politiky, o tom nemôžu mluviť. Mm-hmm. Sem tam pro sportovce, o tom taky nemôžu mluviť. Prečo? Oni by asi nebyli rádi a aha, noviny potom a tak. Mm-hmm. Ide o to, ako sa to vyvíjalo, no, asi však. No, jde o to, že když jako začíná ta svatba, tak všichni sú takhle distinguovaní a jak to pokračuje, tak... Kravata na čele, poznám. No, to je ešte dobré, tím to jako začíná. To je... Ale stala sa nám svatba, že prostě v pondělí se rozhodli, že se vemu a v sobotu se brali. A stává se aj tak... A zvládli to všechno. Hej, že pár dní před svatbou... Že se rozejdou, jo, to se taky stává. A i se vám stalo, že v den svatby vám zavolají večerně hrát, alebo ne, to svatba ne. Nebude? Ale tři dny před. Tak želáme, aby se to ani nestalo. Hrajte pekné svatby všade, kde se pohnete. Petr Knap je svadobný DJ.